Tak dneska pomaličky začneme, opäť sa k vám prihováram po veľmi dlhej dobe. Budem rozprávať dneska o bakte, budem rozprávať o futures kontraktoch baktu. Pokúsim sa vám nejakým spôsobom odzrkadliť, načrtnúť, ako vlastne prebiehajú teraz voľby v Amerike, midterm US elections. Trošku sa vyjadrím k môjmu portfóliu, pretože vznikala akási neistota alebo otázniky nad tým, že ako sa správam teraz vo svojom portfóliu, či som sa vo fiate, ako som zmenil svoje portfólio, či vlastne dôverím ešte tým kryptomenám, ktorý som veril v minulosti. Nechcem odpovedať na každý jeden dotaz, pretože ma to energeticky vyťažuje, tak som sa rozhodol, že spravím stream a trošku proste vám ujasním to, čo vám nebolo jasné. Ale ešte počkám, že na pár ľudí, a ktorí sa prihlásia, pretože som dlho nestreamoval, takže bude mať význam, ak počkám na ostatných, aby ste stihli pripojiť aspoň pár minútky. Tak čaute chalani, vidím tu Luda, Šipa, Janko, Wenzel, Honza, Mixner, Scamcoin, ako sa darí Scamcoinu? Pán Kožený, Lukáš, Armír, Berta Koudelka, Tomáš Vicen, Serus, Vladimír Uhrim. Ja som v podstate, kebyže ešte predtým, jak sa dostanem do tej konkrétnej tematiky, do tých detailov, čo chcem dneska rozprávať, tak poviem len toľko, že stále ostávam dosť bearish voči trhu, alebo som tak naklonený tomu, že voľby práve v Amerike budú kľúčové a bude samozrejme kľúčové aj správanie sa na akciových trhoch, na akciových indexoch. Pretože verím tomu, že bude sa diať prelievanie kapitálu a takisto správanie sa na týchto trhu bude mať minimálne krátkodobý vplyv aj na krypto. Ty už sám nevieš, čo si. OK, máme tu nejakého nového Majay recyklátory. Tak môže mi ozrieme, čo ty myslel. Scamcoin som sa vykašľal CFO. Tak to je škoda, ja som si urobil veľké nádeje, že Scamcoin proste pôjde to the moon v priebehu 2-5 let. Ale evidentne sa to tak nevykrešťalo, zvalizovalo. Dobre, tak začnem US elections, pretože mám tu pred sebou video a sám som ten volebný systém nechápal, takže rovno tu pustím videjko, ktoré trvá 2 minúty a je tam vysvetlený celý ten volebný systém a potrebujete to samozrejme vedieť aj vy, aby ste proste chápali, o čo vlastne ide. Tak ideme na to, ja vám to preložím. In 1787, the founding fathers set up that thing called Congress. And there were some ground rules. One, Congress would be split in two parts, the House and the Senate. Two, the people in the House and Senate would serve for different amounts of time. And three, everybody would not be up for re-election at the same time. This was all so Congress would be stable and productive. Keyword there, productive. Jokes on the founding fathers. Here's a quick civics refresher. The House of Representatives has 435 members. States with more people get more reps. The Senate has 100 members. Every state gets two, no matter its size. If your business card says representative, you get to call the House home for 2 years. If your business card says senator, you get six. And elections happen every 2 years on even-numbered years. Since members of the House serve two-year terms, they're always on their toes and have to campaign to get the votes to head back to D.C. every election year. Senators are broken into three groups. Only one of those groups, so a third of the Senate, is up for re-election each election year. During the midterm election this year, 26 Democratic senators are up for re-election. Just 9 Republican senators are. And Congress is majority red right now. If Dems can steal a few Republican seats, Congress could go blue. If Dems lose any seats, Republicans get to keep wearing the pants. This is not a game of musical chairs that either side wants to lose. No,
No, takže o čo vlastne ide, vysvetlím to veľmi jednoducho. Celá Amerika teraz momentálne zbožňuje Trumpa a jeho politiku, pretože historicky najnižšia nezamestnanosť, ekonomika proste rastie, videli sme to hlavne na Dow Jones, Standard Poor's, teda S&P 500, proste akciové indexy raketovým tempom išli doslova do výšin, prekonávali historické maxima. A Trump teraz zastupuje stranu republikánov. V Amerike to funguje tak, že voľby, respektíve či už to boli prezidentské voľby, alebo teraz midterm election, teda dva roky po prezidentských voľbách, alebo voľby, ktoré sa či už v závislosti od House, alebo teda Senát, hej, sú tam vlastne rôzne skupiny týchto predstaviteľov politických stran, tak sa striedajú vlastných predstaviteľia v určitých časových intervaloch a teraz to prislúcha tomu, že v podstate Trump a v rámci Senátu má tam nejakú väčšinu v rámci ako republikánov a demokrati majú aktuálnu väčšinu v rámci House, hej, čiže ide v podstate ako keby také pomyselné predstavenie politickej strany alebo názorov, ktoré zastáva Trump, názorov, ktoré vlastne Ameriku dotiahli do časov maximálneho rozkvetu a pokiaľ by sa vlastne stalo to, že by demokrati vlastne prevzali či už Senát alebo House, mohol by to mať obrovský negatívny vplyv na akciový trh. Taký negatívny vplyv, že by sme v prebehu vlastne nasledujúcich týždňov do konca roka, ktorý týždňov zostáva len 6, mohli zaznamenať v podstate prepad minus 20%, pretože tá neistota aby tam jednoducho vznikla a zároveň tá podpora názorov, Trumpových názorov by nemala svoje zastúpenie. Čiže zákony, ktoré by Trump nemôže povedať, že predkladal, pretože na druhej strane prezident Ameriky nie je len reprezentatívna funkcia, ale to je funkcia, ktorá proste má ďaleko väčšiu funkciu alebo právomoci ako v Slovenskej Českej republike. Ale v konečnom dôsledku tento prezident Trump by nemal podporu či už House alebo Senátu. Čiže stojíme teraz pred kľúčovým obdobím, ktoré vlastne sa volí na 2, 4 roky alebo 6 rokov. Stojíme vlastne pred voľbami jednotlivých štátov, amerických štátov, ktoré majú podľa veľkosti štátov a ich obyvateľov jednotlivé hlasy pre konkrétny vlastný úrad. Čiže len zopakujem, pokiaľ by vlastne voľby dopadli v prospech demokratov a akciové trhy pôjde do minusu a verím tomu, že bude mať tento dopad a negatívny vplyv na Bitcoin. Zároveň sa však domnievam, že aj v opačnom prípade by sme mohli zaznamenať v podstate nové all-time highs aj v rámci akciových trhov, kde by zase prišlo k presunu kapitálu práve na akciové trhy, ktoré boli zaujímavejšie ako Bitcoin. A s týmto zasa to premostím do paktu, ktorý nemá také opodstatnenie a čím som vlastne začal, chcel dať toto video. Myšlienku mi dal do hlavy Tom Weiss a dáva proste celkom logický význam, respektíve tá logika za tým má svoje miesto. Ide o to, že keď sa predstavíme si BACT, čo vlastne funguje, rozoberieme to nadrobné, BACT nie je len nič ako futures kontraktová platforma, ktorá má settlement každý jeden deň. Je to zároveň platforma, ktorá je regulovaná, to znamená prichádza na zelené lúke, nikto ju nepozná, respektíve bavíme sa o niečom, čo vzniká ako keby s čistým štítom. Je to regulovaná platforma a kontrakty sa som ako spomenal, čo je spomenul, je kľúčová informácia každý jeden deň. Keď si to ale teraz pozrieme sa na Coinbase, ktorý má platformu, tradingovú platformu Coinbase Pro, máte viacero možností, ako viete, regulovaným spôsobom sa dostať vlastne ku krypte. Pokiaľ by ste to robili tým najneškodnejším spôsobom, tak samozrejme budete voliť spôsob prevodu peňazí priamo na burzu. A v tom okamihu, ak sa máte peniaze, tak prakticky uzatvárate, nepoviem kontrakt, ale obchod, pretože zatváranie kontraktu na dennej báze je vlastne len obchod, tak stále máte ako inštitucionálny investor, ktorý je na regulovanej platforme možnosť predávať a nakupovať v reálnom čase, nie každý deň. Čiže
Zhrnuté, počiarknuté, Coinbase Pro alebo Coinbase ako taký v súčasnej forme je ďaleko atraktívnejší pre inštitúcie ako BACT, na ktorý čakáme 12. decembra. BACT vo svojom princípe ešte nebol, ak sa nemýlim, schválený z SEC, čiže všetko sú to vlastne len nejaké špekulácie, ktoré by mali predchádzať tomu, ako bude vyzerať budúcnosť a či tak vôbec bude vyzerať. Ďalšia vec je, čo vlastne je SEC, a zhodujem sa s názorom iných odborníkov alebo iných diskutérov na internetoch, ktorí hovoria, že SEC nie je len nič, len proste politická organizácia, ktorá má tiež nejaký onaký záujem na tom, aby svojimi rozhodnutiami ovplyvňovala cenu daných tradovateľných aktív, ako je napríklad aj Bitcoin. Takže si myslím, že v podstate ETF a nebude schválené tento rok, takisto si myslím, že BACT môže byť obrovským prepadákom, alebo to môže byť len teda klasickým buy the rumors, sell the news. A ak teraz nakupujeme rumors, tak to vyzerá následovne a musím si tu otvoriť chart, pretože v podstate shorty už nie sú overleveraged. Hej, teda nemáme tam nejaký nástup shortov, ktoré by tam mohli by sme prakticky teraz rektovať, likvidovať. Práve naopak, shorty sú vlastne teraz v menšine a teda index, alebo teda ten pomer, ktorý používam ja, ktorý nepoužívam len ja, a samozrejme používa ho Tom Waze, ktorého sledujem, a nielen vďaka tradingu som sa naučil aj toto, že teda vidím, že teda historicky, minimálne od minulého roka, v podstate sme teraz presiahli po dlhej dobe hranicu pomeru 1, nachádzame sa na pomere 1,31 v pomere vlastne longy v shortoch. Čiže longy sú momentálne prevládajú v rámci pomeru dlhých alebo krátkych pozícií. Avšak cena vlastne v podstate tomu nejakým spôsobom neodpovedá. Aby som teraz ale nezabudol na to, čo chcem povedať ďalej, pretože mám tu strašne veľa odkazov a v podstate sa mi to tu kríži. Ak pozerávate Hyperwave, kde streamuje Taylor Jenks, Leah Wald a Tom Waze, tak Taylor Jenks so svojou investičnou skupinou Lucid Investment, tak v podstate tam spomínali na svojom streame takzvaný GBTC, čo je Bitcoin Investment Trust od Grayscale. Investičná skupina, ktorá napríklad investovala aj do Zencash. Tak Bitcoin Investment Trust, čo je vlastne OTC market, over the counter trade, hej, teda vlastne over the counter trade, presne tak hovorím to správne, tak sú to opäť futures kontrakty, ktorý hodnota, alebo súčasná trhová hodnota, teraz to máme na nejakých 7,6, prislúcha nejakému počtu akcií, teda tá samozrejme akcia má nejakú svoju hodnotu, tak keď vidíme ten priebeh a porovnali by sme ho s Bitcoinom, tak prakticky Bitcoin zaostáva oproti tomu, čo ako vyzerá súčasný graf voči doláru, hej, teda reálneho Bitcoinu. A tam v podstate ten hyperwave, a tá hyperbublina sa prelomila, hej, prelomila ten klesajúci trojuholník a prakticky Bitcoin zaostáva vo svojej cene. Samozrejme, nemusí to byť automaticky z vašej strany brané, že teraz proste Bitcoin musí breaknúť. Ale je to na zamyslenie, či teda tá cena súčasnosti odpovedá tomu, alebo či na niečo v skutočnosti nečaká, alebo respektíve čo nečaká práve taký istý osud, ako vyobrazuje investičná skupina a jej kontrakty, akciové kontrakty v súčasnosti a teda z predchádzajúcich týždňov. A čo som chcel povedať ďalej... A myslím, že som povedal presne všetko, čo som chcel povedať. Aspoň teda, čo sa týka BACTu, čo sa týka samotných volieb. Môžu dávam ešte na poriadok to, čo vlastne som načrtal na Telegrame, kde som povedal, ako bude vyzerať moje portfólio. A ja budem teraz vlastne len menovať, pretože asi vyradím si samostatný stream, kde to rozoberiem dopodrobna, pretože samozrejme, keď spomeniete 10 kryptomien, tak nemáte šancu vysvetliť ku každej jednej. A ja som v podstate spomínal
kryptomeny ako sú EOTA, Ethereum Classic, Tezos, Skycoin, Stellar Lumens. Potom tu mám NPXS, je... To keď vám vypadávajú mená kryptomen, vy samozrejme viete, o čom hovoríte, ale poznáte len teda ticker, proste nejak PundiX. Potom je to Zencash, Polymath, Theta a Dragon, respektive Dragon Chain. Ja by som možno len tak v skrátkosti dal tomu nejakú referenciu, že prečo práve tieto. A skúsim pozrieť komentáre, či náhodou sa tu nedie niečo zásadné, na čo by som sa mal pozrieť a reagovať. Tak EOTA samozrejme proste známa škola a tam by som to len asi zhrnul. Deje sa veľa vecí na, v podstate na štátnej úrovni alebo respektíve na úrovni akceptácie samotných krajín, kde Julia's EOTA Foundation proste cestuje po celom svete a robí kvalitnú reprezentatívnu vzorku. EOTA má hiring proste zostáva z dňa na deň. Čo ma najviac prekvapilo, tak bol práve pred 2 dňami dostal sa do Foundation človek, ktorý demonstroval samotnú funkcionalitu Cubicu, čo bol pôvodný projekt Cubic Lite a v rámci ekosystému, kde teda samozrejme na nejakých jednoduchých use case-och sa vysvetľovalo, ako bude fungovať Cubic ešte predtým, ako bol na mainnete. Tento developer nemeckého pôvodu sa dostal nakoniec do EOTA Foundation a bude pracovať už na samotnom Cubicu, takže vidieť, že EOTA doslova skupuje kvalitných ľudí a pracuje na svojom protokole, od čoho sa vlastne odráža aj ten fakt, že prednedávnom EOTA vlastne už je funkčná na Ledger Nano. To som ešte neskúšal, priznám sa, pretože Ledger nemám a nedôverujem mu. Ethereum Classic, tam opäť Digital Currency Group, Grayscale, Tezos, funkčne orientované programovanie, Skycoin teda ako kryptomena internetu s vlastným hardwareom. Skycoinu hlavne dôverujem z viacerých dôvodov. V tomto prípade odporúčam môj stream s Mattom Oxom, ktorý priamo je to slova, ktorý pracuje pre Skycoin, takže odporúčam pozrieť PundiX, platforma, ktorá má prakticky 5000 terminálov, ak sa nemýlim, do konca roka platobných terminálov po celom svete. Čiže opäť hlasný hardware, kľúčová vec. Stellar Lumens, svoj decentralizovaný hybridný protokol takzvanej Byzantine Fault Tolerance konsenzu, ktorý opäť odporúčam pozrieť si na YouTube, pretože sám vysvetliť by som vám to asi nevedel, čiže najviac vás presvedčí video, nie ja. Ja som len ten, ktorý vám povie, že prečo, alebo respektíve kam by ste mali upierniť svoju pozornosť. O tom je to samozrejme Zencash opäť, Grayscale, Digital Currency Group, anonymná kryptomena, prakticky Directed Acyclic Graph na blockchaine, čak to som zvedal, jak to bude fungovať, platformová kryptomena, Polymath, jasná vec, prakticky security tokeny, Theta, kryptomena, ktorá je pre prakticky tiež gaming industry, alebo ten virtuálny svet, má tam v podstate podporu, určitú podporu zo strany YouTube a Twitchu, najväčšie streamovacie platformy, a Dragon, čo je v podstate cloudová platforma pre budovanie blockchainu, čo je prakticky plug and play blockchain, inými slovami proste blockchain, ktorý postavujete za pár sekúnd. Ja nedôverujem plastovému trezoru. Napríklad v princípe ja nemám vôbec hardware peňaženky, pretože hardware ako taký, proste je to furt hardware, hej. Je tam tá výhoda, že ten neprichádza k podpisovému transakcii na počítači, respektíve podpíšete hardwareovou peňaženkou, ten podpis, už podpísaná transakcia sa vysiela na samotný konkrétny blockchain, čiže tam neprichádza ku komunikácii s privátnym kľúčom, ale nemyslím si, ako ja stále nemám dôvod, našiel som nejaký dôvod, že by som si kupoval hardwareovú peňaženku, niekto to proste potrebuje, ale keď si zoberete opäť, dosera sa vám hardwareová peňaženka, tak ste skončili. Prečo už nie ved? Proste ved, nie že už nie ved, ved som v podstate tradoval a celkom úspešne, hlavne teraz potom, jak mali sa lokovať X nody, respektíve všetky nody. A teraz momentálne mám väčšinu portfólia, ak to môžem mať ešte portfóliu vo Fiate, čiže
VeChain. Teraz tam boli nejaké rumors ohľadom spolupráce s H&M-kom, teda vlastne obchodná sieť s oblečením, ktoré to podľa všetkého potvrdilo. VeChain je fajn, ale neviem, ako ma v podstate ako keby omrzel. Ale nemôžem k tomu povedať nič, čo by mal nejaký racionálny význam, pretože ho vôbec nesledujem. Čiže v podstate teraz vychádzam čisto z fundamentu, ako o tom hovorím, a o niečom, čo by malo znova opäť preraziť. Ako VeChain je fajn, ale nie ničím revolučný, hej, pretože ako má tam samozrejme obrovské partnershipy, ale neviem, či to je práve to, že dosa omeškali vlastne s lokovaním svojich nodov a prakticky nulová komunikácia, že toto ma práve omrzilo a zanevral som na VeChain. Je to v podstate môj taký sugerovaný pocit, ale nič, čo by ste mali brať pod panovo, pretože veľa vecí rozprávam na Telegrame a veľa ľudí dostáva len sleduje moje názory bez toho, by kriticky rozmýšľalo. A vôbec neviem, že má byť nejaký airdrop na Pundix, takže preto hovorím, alebo respektíve dávam tomu dodatok, neviem, či som to písal, som to do popisu videa, ale portfólio pre 2019, čiže keď kúpiš kupón DX teraz o mesiac, o 2, o 3, pretože určite po novom roku príde nejaký menší dump, tak proste bude priestor na to, aby si ten pundiek DX zahradil. Zencash alebo Horizon? Dobre hovoríš, čo? Horizon samozrejme, pretože Zencash sa už premenoval. Tron vypadá taký dobře, môže byť Tron, ale samozrejme v môjom portfóliu asi tak skoro nebude, hej, pretože tam si to u mňa posrali na začiatku. Takže Tron určite tak nebudem, musel by sa... Samozrejme, na Trone môžete zarábiť ako na každej kryptomene.